Tak tu sme dneska spali, ráno sa zobudíte, otvoríte dvere a čaká vás toto. Tomu hovorím krásne dobré ránko. Miestečko je na Park for Night, tak sa podelíme. A idem urobiť ranné kafičko, lebo sme prišli veľmi neskoro. Takže by sme sa prebrali, síce pijeme bez kofeínové, takže skôr rituál. Krásne dobré ráno.